Toto bábetko sa narodilo 7 týždňov pred termínom pôrodu a má 1810 gramov. Keď sa bábetko narodí predčasne, je potrebné vynahradiť pobyt v brúšku. Pri predčasne narodenom bábetku preberá funkciu maternice a placenty, matkin hrudník a dojčenie. Pre predčasne narodené bábetka nie je kontakt koža na kožu len maznaním sa s bábetkom. Je to vedecky podložená nevyhnutnosť, kriticky dôležitá pre jeho prežitie, chorobnosť a vývin do budúcnosti. Predčasne narodené bábetko potrebuje kontakt koža na kožu a dojčenie rovnako intenzívne ako lekármi poskytovanú starostlivosť. Tieto dve veci sa vzájomne doplňajú a zvyšujú jeho šancu na prežitie. Kontakt koža na kožu umožňuje popôrodnú adaptáciu, pomáha dýchaniu, podporuje činnosť srdca, lepšie ako inkubátor udržiava teplotu, zabraňuje pauzám v dýchaní, reguluje činnosť tráviaceho traktu a využívanie živín, je ochranou pred infekciami a umožňuje sled dejov, ktoré vedú k dojčeniu, zvyšuje tvorbu mlieka, pomáha prospievaniu bábetka a jeho rastu, reguluje spánok a jeho kvalitu, je nesmierne dôležitý prerast a rozvoj mozgu. Kontakt koža na kožu je kľúčový pre pokračovanie a rozvoj vzťahovej väzby. Kontakt koža na kožu by pri predčasne narodených bábetkách mal trvať nepretržite celý deň a celú noc, ideálne v časových úsekoch, ktoré majú najmenej 6 hodín. Takýto kontakt sa vedecky nazýva materská starostlivosť klokankovaním vedie k začiatku dojčenia a skoršiemu prepusteniu z nemocnice. Čím má bábetko nižšiu pôrodnú hmotnosť alebo čím skôr sa narodí, oto viac mu kontakt koža na kožu dáva šancu na prežitie. Kontakt koža na kožu a dojčenie predstavujú pre predčasne narodené bábetko základ, ku ktorému je možné pridať potrebnú techniku. Bábetka by nemali zostať sami, separované od matky, bez možnosti kontaktu s jej telom. Predčasne narodené bábetka môžu byť dojčené hneď, ako o to v kontakte koža na kožu prejavia záujem. Nie je dôvod začínať ich učiť sa krmiť z fľaše. Dojčenie je pre ne fyziologické a upokojujúce. Toto bábetko sa narodilo o 7 týždňov skôr a dojčí teda v 33. týždni gestačného veku s hmotnosťou 1960 gramov. Materská starostlivosť klokankovaním nahrádza inkubátor, a oproti inkubátoru zvyšuje šance na prežitie ako aj fyzické a psychické zdravie. Toto bábetko sa samo od seba prísaje s doširoka otvorenými ústočkami napriek tomu, že potrebuje dodávanie kyslíka. Toto bábetko prišlo na svet o 11 týždňov skôr v 29. týždni, teraz má 1324 gramov a nachádza sa spolu s mamičkou v kontakte koža na kožu a dojčí sa. Mnoho z ťažkostí s dojčením predčasne narodených bábetiek pochádza z toho, že na dojčenie nedostanú šancu, že nezažívajú kontakt koža na kožu a že sa s ich dojčením nezačína po narodení, ale niekedy mnoho týždňov neskôr a až potom, čo dostávali fľašku alebo mlieko striekačkou na miesto pomoci s dojčením. Kontakt koža na kožu vedie predčasne narodené bábetká k dojčeniu a zvyšuje tvorbu mlieka, Dojčenie eliminuje množstvo problémov, ktoré predčasne narodené bábetká majú, vrátane nekrotizujúcej enterokolitídy, ochorenia čreva, ktoré môže byť smrteľné. Predčasne narodené bábetká sú najzraniteľnejšia skupina novorodencov. Kontakt s matkou a dojčenie potrebujú pre svoje prežitie a zdravie ešte viac ako všetky ostatné bábetká tak ako tieto dvojčky, ktoré sa v kontakte koža na kožu obe dojčia a vnímajú blízkosť svojej matky.